V Dunajskej Strede bol v posledných dňoch hlavnou témou tréner Werner Lorant. Napokon na lavičke ostáva aj v súboji s Tatranom Prešov. Sa snažil mužstvo viesť tak, aby konečne prerušilo negatívnu sériu, keď zo 4 zápasov na jar získalo len jediný bod. Od začiatku sa hral pomerne otvorený futbal a v dobrej atmosfére. Ako prvý sa dostali do šance hostia, keď pri obranej činnosti narobili zmetky Caha s Novotom, ale Beleík ich zaváhne nevyužil. V 10. minúte predviedol Dac rýchly prechod do útoku, na ktorého konci bol Veledár, no pálil vedľa. Domáci postupne prevzali iniciatívu, stred pola bol jasne v ich réžii, no pri zakončení ukázali rezervy. V dobrom svetle sa ukázal Macedónec Bajevský, ktorý svojou technikou narobil Prešovčanom problémy tak ako v 20. minúte, ale Lend jeho dielo nedokončil. Chvíľu sa to Lend snažil odčiniť a jeho bomba z uhla nebola vôbec zlá. Lorantovi zverenci pokračovali v aktivite. Dobrú streleckú pozíciu si vypracoval Hasan, ale v najdôležitejšej chvíli mu lopta dobre nesadla. Tatran bol do tých chvíľ vpredu prakticky neškodný, lenže v 30. minúte mu vyšla akcia, ktorá prišla ako blesk z jasného neba. Bernardu stlmil loptu pre Beleíka a tomu sa podaril výstavný kúsok. Mladý útočník bol z hostí v prvom polčase najaktívnejší. Až 4-krát, aj keď nepresne ohrozil bránu, no a na jeho 5. pokus nemal Novota nárok. Inkasovaný gól však domácich naštartoval a ešte do prestávky dokázali na ihrisku urobiť poriadny prievan. Najprv kopala Dunajská Streda rohový kop, na ktorý najvyššie vyskočil Lend a bolo vyrovnané. No a v 43. minúte sa dokonca dostali domáci do vedenia. Takisto zo štandardnej situácie a takisto bol na úspešnom konci Kamerunčan Jean-Michel Lend. Vyše 3400 divákov tak bolo po prvom polčase veľmi spokojných. V druhom dejstve ale tempo hry výrazne opadlo. Dac sa viac sústredil na defenzívu a Tatran sa cez ňu ťažko presadzoval. Domáci sa osmelili až v 70. minúte, keď najprv pekne preniesli hru a s následnou Hasanovou strelou mal Al-Rashidi problémy. V závere stretnutia ešte dokázal strihnúť pekné nožničky hrdina zápasu Lend. Hlavný rozhodca Hrčka ale nadstavil 4 minúty a domáci mohli ešte prísť o víťazstvo, keď spálil veľkú šancu Baran. Dunajská Streda ale zdolala Tatran 2-1 a pripísala si tak prvé jarné víťazstvo. Naopak Prešov nevyhral už 9 zápasov. Veľmi nás mrzí a hlavne po našich chýbach a po štandardkách. Z hry nám vlastne dokázali vytvoriť nič a toto nás veľmi mrzí, že po našich chýbach individuálnych sa to stalo. Obidva góly, ktoré ste dostali, boli po štandardkách. Nedal sa ubrániť Kamerunčan? Určite sa dá ubrániť a boli to skôr naše chyby individuálne. Prvé jarné víťazstvo chutí sladko? Tak určite čakali sme na ňu veľmi dlho a boli tu aj také nervóznejšie dni. Ale mu sa teraz ukázalo bojovnosť a s pomocou našeho obecenstva z kolej kulisy sme vyhrali 2-1 a sme veľmi spokojní. Tréner Lorant, aký bol v šatni, aký bol pred zápasom? No, hecoval nás a vlastne sme hrali aj v ráde sme aj za ňoho, ako vrátil sa ku nám a som rád, že sme vyhrali. Ste radi, že ho máte medzi sebou? Áno. Habe ich überlegt, hier zurückzutreten. Das habe ich auch getan. Das hatte ich auch dem Präsidenten mitgeteilt. On rozmýšľal, aj urobil, že odstúpil, ale to potom sa porozprával s prezidentom. Aber der Präsident hat mich nicht gehen lassen. Ale prezident ho nepustil preč. Und ich finde, das war auch gut so, weil ich wäre gegangen. On si myslí, že urobil dobre.